Ahojte všetci, tu Lukáš. Dnes si pre zmenu neporovnáme špecifikáciami natrieskané vlajkové lode, ale radšej cenovo dostupnejšie modely, ktoré sa ocitnú aj v rukách bežnejších ľudí. Porovnáme teda Huawei P9 Lite 2017 a Samsung Galaxy A3 2017. Ďakujem obom spoločnostiam, že mi poskytli tieto kúsky na porovnanie, bez nich by to nebolo možné. Pozrieme sa teda na fotografie z oboch zariadení, špecifikácie a oveľa viac. Začneme teda hlavnými špecifikáciami. Galaxy A3 2017 ponúka 4,7-palcový HD Super AMOLED displej prekrytý vrstvou Gorilla Glass 4, 8-jadrový procesor Exynos 7870, 2GB RAM a 16GB rozšíriteľné úložisko. Huawei P9 Lite 2017 je zas vybavený 5,1-palcovým Full HD displejom prekrytým sklom Gorilla Glass 5, 8-jadrovým procesorom Huawei Kirin 655 a 3GB RAM. V zariadení je taktiež 16GB rozšíriteľné úložisko. V prípade telefónu od Huawei máte k dispozícii Android 7.0 Nougat, pri Samsungu starší Android 6.0 Marshmallow. Čo sa fotoaparátov týka, nový model od Samsungu disponuje 13-megapixelovým senzorom, čo je na telefón, ktorý stojí okolo 250 € celkom slušné. Prekvapivé je aj to, že Samsung svoj low-end vybavil objektívom so svetelnosťou f1.9 a HDR funkcionalitou, čo by sa malo pretaviť v slušné zábery za zhoršených svetelných podmienok. Na to sa pozrieme už o chvíľu. Ak si chcete prečítať plnú recenziu, v popise videa nájdete odkaz, kde tak môžete spraviť. Poďme sa už ale pozrieť, čo ponúka aj nový Huawei P9 Lite 2017. Ten na svojej zadnej strane ponúka nie 13, ale 12 megapixelový fotoaparát. V praxi to znamená, že každý jeden pixel je vďaka technológii Big Pixel o niečo väčší. Na druhú stranu objektív má svetelnosť len f2.0, takže o čosi horšiu než Samsung. Telefón okrem toho vďaka technológii PDAF ponúka rýchle zaostrovanie. Celkovo by to teda mal byť veľmi vyrovnaný boj. Keďže ide o slepý test, telefóny som označil len ako telefón A a telefón B. Na záberoch si všimnete celkovú ostrosť, spracovanie farieb, dynamický rozsah, čo znamená, či nie sú veľmi svetlé miesta prepálené a tmavé úplne čierne a vyváženie bielej. Konec koncov biela musí byť biela a nie v rôznych odtieňoch, či už do žltá alebo zelená. Výsledky budú zverejnené na odkaze v popise videa, približne deň alebo dva od zverejnenia tohto videa. Tak, dosť už bolo rečí, púšťam zábery. Tak čo, ktorý sa vám páčil viac? Dajte mi vedieť v diskusii nižšie alebo v odkaze, ktorý som hodil do popisu videa. Ja som Lukáš, tak ako vždy vďaka za pozretie a vidíme sa v ďalšom videu.